Pekné. Je! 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 Čo robí? Čo urobil? Zbytočne. Janko, treba skúšať! Som nevidel, ale mám to natočené. Ale našiel. Hej, ale nevidel som to. Ani aj iné. To sa dobrý to. Pol minúty po odpiske. Aká? Tiež nám vylúčili hráče. No, to, že sa zaujímavé, čo? Bolo sa zaujímavé, čo je zaujímavé. Bolo sa zaujímavé, čo je zaujímavé. Bolo sa zaujímavé, čo je zaujímavé.